sedel som celú noc zaspať. Bolo mi strašne teplo. Aj mne. Mohli by sme sa ísť dnes kúpať. Super nápad. To sú ale blbé fóry. Kto tam dal toho kohúta? Máš halucinácie? Nemá, kúkejte. Jaj, ten je zlatý. Tak toto bol. Ja tu nebyl. No ani ja. Ja sa tu celú dobu snažím zaspať. A kde sa tu vzal? Tak to som sa pýtala ja. Hľadal som druhú ponožku, otočila som sa a on zrazu stal predo mnou. Vyzerá smiešne. Niekoho mi pripomína. Celý Venca. To sa mu nepáči. Ale keď kikiríkal, vyzeral ako John Lennon. Kto? Takový pán, co už je hodne dlho mŕtvý. Ale jeho hudba je stále živa, bol to genius. To iste, starina. Vždy lepšie ako tie trapošiny, čo počúvaš ty. Baby, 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 A budeme ho volať Lennon. To je super meno pre kohúta, ešte okuliare mu chýba. Meno pro kohúta? Co je to pes? Chcete sa dať na vodítko a spáť s ním v posteli? Prečo nie?